Žijeme svoj šachový sen, priatelia, na šachovej olympiáde. Naše ženy v 10. predposlednom kole porážajú favorizované družstvo Kuby a tým pádom sa dostávame do boja o naozaj popredné priečky v celkovom poradí. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri sledovaní 10. kola šachovej olympiády a dnes sa pozrieme, ako sme vyhrali s družstvom Kuby. Je to neuveriteľný perfektný výsledok, z ktorého sa obrovsky tešíme. Vyhrali sme pomere 2,5-1,5. No a začneme hneď štvrtou šachovnicou, kde hrala naša Svetlanka Sučíková, medzinárodná majsterka proti medzinárodnej majsterke Janiela Forgáš. Janiela Forgáš. No a opäť teda Svetlanka zostáva verná svojej domčekovej výstavbe, vložila tam ešte D4, možno sledovala moje videa, že som sa na to smial, tak trošku prehodila ťahy, alebo teda takto aktívne rozohrala. Ale vidíte, sedí jej to otvorenie, vyhráva partie s hráčkami 2-355. Podľa mňa toto im musí akože strašne mrzieť, lebo určite išli Kubanky do toho, že tento zápas síce nebude ľahký, ale že sú v ňom favoritky a určite chceli vyhrať. Hlavne v predchádzajúcom kole teda porazili Českú republiku, takže mali ako keby našlapnuté, no ale naše dievčata teda hrajú naozaj fantastické, krásne šachy, takisto ako aj muži, no nemôžeme šetriť slovami chváli, lebo naozaj si to zaslúžia, hlavne teda fakt bojujú a hrajú naplno. Niekedy sú tam chyby, aj si možno akože zanadávajú, ale proste vidno, že došli a že ich to baví a že v podstate tými šachmi sa aj bavia. To proste jednoducho vidno z tej hry a nám, slovenským fanúšikom alebo nám, fanúšikom na Slovensku, to samozrejme takáto hra robí radosť. Zvlášť, keď vyhrávame a ešte viac tým, že vidíme, ako to dievčatá baví. Dáma na H4. No a teraz sa trošku akože počítač preferuje pozíciu opäť čiernej, že ako keby tá biela sa dostáva do nejakých ťažkostí a komplikácií napriek tomu, že vlastne Svetlanka umiestňuje dáma na H4 a možno má také priamo či aj úmyslí dať na H7 jednoducho mat. Prišlo aj to H6, aby teda tam neskočil na G5 jazdec, LS na C3 napadla jazdca, jazdec na C2 napadnutá väža D1, teda správne do centra pokryť pešiaka, E4, jazdec na E1, také nepríjemné napadnutie vlastne toho jazdca. Jazdec nemá dobré pole, kam by ako keby uskočil, takže cúva na E1, s tým, že teda zároveň chce ako keby aj vymeniť toho jazdca na C2. Prišlo E3, taký, opäť tu máme taký, že jedovatý ťah, pretože zrazu ten strelec je, teda ten jazdec je pokrytý so strelcom a v prípade výmeny, môžeme to zahrať, hop, je vlastne napadnutá aj väža a ešte teda plus aj tu vezmeme pešiaka s nejakým šachom. Sú to také ako keby nepríjemné komplikácie. Prišlo strelec na F3, možno predsa len to mala vymeniť a ísť do toho, ale teda rozhodla sa zahrať strelcom na F3, čo vyzerá ako veľmi slabý ťah. No a čierna mala teda pokračovať minimálne podľa počítača, zapojiť jednoducho ďalšiu väžu ako keby do útoku. Áno, väža na A8 nič nerobí, takže zapojiť ju do útoku, nezískava hneď ako keby opäť tú hmatateľnú výhodu, ale tá pozičná prevaha je tak obrovská, že samozrejme počítač toto si úplne libuje. No ale zahrala taký ľudský ťah, zobrala na E1 a tým trošku dala vydýchnuť práve tej bielej. Počítač to označuje ako chybu, ale stále hovoríme o tom, že čierna má výhodu, len sa teda tá výhoda výrazne zmenšila a samozrejme tu si Svetlanka musela oddychnúť. Prišlo strelec na D3 je napadnutá väža, strelec na E2, teda jediné, aby nedošlo o tú kvalitu. Hxf2, väža F2, väža F2, král F2, takže taká hromadná výmena. Väža na F8, teraz vychádza šach. Vidíte, keby tá väža už bola na E8, že by tam vložila vlastne ako keby ten taký dovyvinovací ťah, tak už tieto všetky kombinácie, ktoré sme videli, by neboli úplne takto možné. Strelec na F3, dáma na F7, nepríjemná teraz väzba na toho strelca a kráľa. Ten strelec nemôže ustúpiť, navyše je napadnutý. Dokonca tu ešte môže niekedy ho ohrozovať po tej bielej diagonále. Dáma na F4, OK, prichádza o pešiaka.
Vzdala sa teda pešiaka, lebo v podstate nemala ani nejaké dobré možnosti na to bránenie. Ale toto je tiež taká ako keby tematická vec, že vlastne išla dámo na F4, vedela, že dojde o toho pešiaka, ale pointa bola, že vymení tie dámy a vlastne oslabí ten útok tej čiernej, s tým, že teda dúfala, že pôjde do koncovky, kde bude mať síce pešiaka menej, ale bude to vežovka s dvomi strelcami a tu je veľká ako keby šanca na emízu. Avšak čo sa nestalo, išlo k L3, taký dosť teda nepríjemný ťah, G5. Teraz, ak by zobrala strelca na D3, tak samozrejme tá čierna vezme na F3, to by bolo v pohode. No ale išlo strelec na C6, veľmi pekná teda taká taktika vložená do koncovky. Teda síce strelec je napadnutý, ale aj tento strelec je napadnutý. Zobrala král D3. Zrazu máme materiál vyrovnaný a schválne taktické okienko, alebo také tematické okienko. Nachádzame sa v koncovke, je to vežová koncovka so strelcami. Čo je výhoda bieleho? Výhoda bieleho je, ak ste si správne odpovedali, aktivita kráľa, preca máme kráľa rovno v centre a plus teda tá biela má zrazu pešiakovú prevahu na dámskom krídle. A aj keď počítač hovorí, že pozícia je v rovnováhe alebo je tam drobná výhoda toho čierneho, nuž z takého praktického hľadiska už toto začína byť také akože veľmi príjemné pre toho bieleho. Nebojí sa ísť do výmeny veží, to sa aj stalo, D5, král na D3, král E6, A4, teda hneď sa snaží s tými pešiakmi ísť jednoducho dopredu, vymeniť troch za troch s tým, že vlastne bielej zostane jeden z týchto voľných, aby mala vlastne protihru na tom dámskom krídle, B5, strelec na D8, C5, CXB5, AXB5 a už vidíme, že jednak sa tu objavil voľný pešiak, jednak teda tá biela vlastne môže niekedy postupovať aj bečkovým pešiakom a v prípade výmeny už pešiak futaši do dámy a tí dvaja pešiaci na kráľovskom krídle, ktorí teda majú oproti iba jedného na H2, je to síce prevaha, ale vidíte, že práve tá aktivita, ako je veľmi dôležitá. Táto koncovka počítač ju teda hodnotí ako čisto emizovú, ale hradiu to není sranda, prišlo samozrejme H3, lebo pešiak na H2 bol napadnutý. Čierna veľmi správne ide tiež H5, chce si spraviť proste nejakými výmenami takisto voľného pešiaka. Král na E3, G4, biela teda pristupuje k tomu pešiakovi HXG4, HXG4, strelec na E1, aby jednoducho bránila postupu toho pešiaka, alebo ak by postupil, tak by mohla zahrať prípadne král na F3 a to hop a toho pešiaka proste takýmto spôsobom dobiť. Avšak stalo sa král na F5 a toto je prehrávajúca chyba, ukážeme si, tu bude len nejaké akože tempo, aha, že správne bolo strelec na H2, král na F2 a strelec na C7, teda také ako keby tempovanie, lebo vlastne ten král, to si môžeme ukázať, on cez tieto tri polia nedokáže prejsť, lebo všetky tri sú vlastne kontrolované, takže sa tam nevie dostať ani cez F4, ani cez E4, tak ešte toto je dôležité vyznačiť, takže v podstate ten biely tu má ako keby takú líniu, že vlastne ten král sa tam nevie nejako dostať. No, a tu by asi tá partia skončila emízou, keby neprišlo král F5, čo je zrazu chyba, pretože tá biela mohla i hneď ako keby kontrolovať nejakým C6 a tu by asi už tú partiu mohla vyhrať. Nemyslím si, že by C6 nevidela, ale rozhodla sa teda ináč. Zahrala strelec na H4, čo už drží biela ako keby výhodu. Strelec na F4 šach, král na F2. Ale tu stojí už naozaj na pokraji výhry, pretože jednoducho tí pešiaci na tom dámskom krídle sú veľmi, veľmi nebezpeční a ťažko hľadať cestu, ako ich zastaviť vlastne. Strelec na G3, teraz ak sa vymenia, tak vlastne ten pešiak ide hneď do dámy, to nemôže meniť. Strelec E3 šach, král na G2, teda nejakú takú ako keby hrozbu postupu toho pešiaka sa snaží blokovať, aby keby stal na E2, tak vyzerá to ako tak prirodzenejšie, ale v podstate ten pešiak bude určite niekedy postupovať a v podstate ten biely stráti tempo, že bude musieť k tomu pešiakovi tým kráľom pristúpiť. Strelec na D4 a prišlo B6 a toto je, priatelia, koniec.
toto je koniec, pretože nedokáže tá čierna vlastne nejakým spôsobom zabrániť postupu na pole B8, nakoľko ten strelec na get i to úplne drží. Ak by teda ešte došlo k takejto výmene, príde jednoducho C6, môže dojsť B5, C7, B4, dáma, koniec. 1-0. Fantastická partia, veľmi pekná koncovka. Napriek tomu, že teda Svetlanka stála zase tak akože veľmi podozrivo v tej pozícii, tak sa z toho dostala, prešla do v podstate vyrovnanej koncovky, kde teda tá čierna trošku ako keby zazmetkovala, tu naozaj v takýchto koncovkách pomýliť sa je naozaj veľmi jednoduché, ale Svetlanka to veľmi dobre využila a partiu vyhrala, čo samozrejme sa obrovsky tešíme. Poďme sa pozrieť na šachovnicu 3, kde teda už sme neboli tak veľmi veselí, pretože tu sme bohužiaľ prehrali. Zuzka Hagerová s čiernymi figurkami proti Martize Aribas. Biela otvorila partiu ťahom E4, prišlo CP, teda sicilská obrana. Hráčky sú inak elovo v podstate plus minus vyrovnané. Zuzka má trošku ako keby elovo navrh, predsa len je teda aj intermajsterka, s tým, že jej superka je ženská veľmajsterka, ale naozaj veľmi vyrovnané superky. No a tu zrejme aj Zuzka došla do toho, že remiza by bola s čiernymi celkom fajn. Napokon z toho otvorenia vyšla veľmi, veľmi dobre. Na to, že je teda čierna, tak tie figury veľmi tak ako s ľahkosťou by som povedal umiestnila do priestoru. Nie sú tu žiadne nejaké výpady vlastne na to, hlavne teda jej čierneho kráľa, prišlo A3, lebo na A2 bol napadnuté, B5, F4, jazdec na E7. No a tá biela teda začína vlastne taký nejaký útok cez to centrum a možno tu sa bude vlastne snažiť o nejaký prielom, lebo aj tá väža sa môže dostať niekedy na F2, vlastne obsadzovať ten F-chový stĺpec, prípadne väža sa môže druhá premiesniť na E1, čím by zase mohla ako keby potom E-čkovom stĺpci nejakým spôsobom pôsobiť. A hneď, jak sme to spomenuli, tak biela vlastne na nič nečaká, ide F5 a snaží sa spraviť nejaký prielom, alebo teda otvoriť tú pozíciu. Samozrejme hrozí F6 vidlička, na to treba dávať pozor a samozrejme to nejakým spôsobom rieši, takže jediné rozumné je výmena, strelec na G5 prišlo napadnutý jazdec, pozor na to, F6 vyháňa toho strelca, strelec na E5, ten si hneď berie pod mušku pešiaka na D6, kde by vlastne hneď napadol väžu, prípadne toho jazdca a druhú väžu, taký nepríjemné, takže sťahuje sa dámou na D8, aby kryla pešiaka D4 a tá biela teda sa snaží otvárať to centrum a vlastne tie ťažké figury sú tu pomerne veľmi nepríjemne ako keby nachystané k nejakým ako keby k takému podporu tých bielých figur. Prišlo C4. Čierna má teda stále toho pešiaka viacej, lenže biela ho vie niekedy ako keby dobrať, alebo proste rozbíja to pešiakové centrum a tam by sa ako keby na ňom zahojila. Prišlo G5. Takže vidíme tu aj takú zrazu aktivitu aj z pohľadu tej čiernej, ktorá sa snaží vlastne tie biele figury zatlačiť naspäť do jej pásma D5. Nebojí sa, to čo je správne. Išlo E5, také pretlačanie v tom centre, prostredníctvom pešiakov, jazdec na D1, veža na B7, strelec na F2. No a tu je chyba a dokonca Zuzka to teda aj správne využila cez F4 a má veľkú, veľkú výhodu, ktorú tu už si podľa mňa tak akože libovala v tejto pozícii. Dokonca sa nebojím tvrdiť, že možno aj uvažovala nad tým, že túto partiu by mohla vyhrať, ale zrejme teda prišlo k nejakej zásadnej chybe, jak to teda väčšinou býva. Všimnite si tá biela teda pochopila, že asi túto niečo jej nevyšlo, ale teda nespaníka Ela úplne a snaží sa vytvárať rozby. Ide pešiakom dopredu, prípadne nejaké vidličky. Už sme to inak videli aj v partiách práve aj našich reprezentantov,
ich súperi alebo aj oni sami často vlastne s tým pešiakom pretláčali ho dopredu. Kramník má k týmto, k takejto technike veľa čo povedať a on tiež, keď ešte teda aktívne hrával, napokon je to majster sveta, tak tiež presadzoval takéto postupy a hovoril, že ten pešiak, keď sa dostane do superového tábora, tak vie tam teda narobiť poriadnu paseku. Zuzka sa snaží toho pešiaka keby obklúčiť a možno niekedy ho dobrať. Výmena, už ten pešiak je dokonca aj od jazdca napadnutý. Strelec na GTI dáva teda jazdca s dámou do väzby, ten jazdec teda v tejto chvíli nemôže toho pešiaka brať, plus toho jazdca ako keby ohrozuje dokonca dvakrát, čím keby ho vymenila, tak by tej čiernej zostal vlastne taký izolovaný dvojpešiak, ktorého sme videli tiež v predchádzajúcej partii. No a Zuzka teda berie pešiaka na E6 väžou, možno bolo šikovnejšie dokonca, no ale dobre. Opäť počítač, jazdec na E2, pozrite sa, akú kombináciu vymyslel ten počítač, že ak by teraz zobrala, jaj počkať, to je šach, bože, a čo, ona si to možno tiež neuvedomila, že to nezobrala, lebo však to by bola kvalita, a dáma na D8, dáma na D8, jazdec na E3, ona sa asi bála, že dojde od toho pešiaka na D5 a že tí dvaja, Ečkovi a Dčkovi by mohli byť ako keby veľmi nepríjemní za tú kvalitu. Vidíte, počítač akože je úplne confident v takejto pozícii, ale hrá to ľudský. No nič, išlo väža na E6, ale stále má čierne ako keby výhodu, to zase pozor. Výmena. To aj svedčí o tom, že to zobrala pešiakom a nie dámo. Teda vie, že má výhodu a nechce meniť dámy, ale naopak chce si tú dámu nechať do nejakého pozdejšieho útoku. Dáma E2, strelec na F7, dáma F3, teda cieľ útoku je jasný, pešiak na D5, prípadne pešiak na F4, veža na D8, snaží sa ho preventívne chrániť aj vežou, aj dámou, aj so strelcom, jazdec na F2, strelec H6, H4, strelec na G7, dáma G4, dáma na D7, už sa to asi Zuzke prestáva ako keby páčiť, alebo teda nevedela sa to možno nejak vymotať z tej celej situácie, tak ako keby hovorí, že dobre, skúsme možno aj vymeniť dámu, ale teraz zase pre zmenu tá biela nechce meniť dámy, berie pešiaka, pozícia je zrazu viac menej v rovnováhe, čierna má síce stále o pešiaka viacej, ale je diskutabilné, že čo za ňoho má, pretože iniciatívu sa už trošku ako keby podarilo prevziať na svoju stranu práve bielej, aj za toho pešiaka, veža E8, veža na F1, teda nejaké možné útoky vlastne po tom F-kovom stĺpci. Veža E2, opäť tu máme klasický motív, ktorý sme videli už aj v tomto kole v partiách mužov, a to je veža na druhú radu, jednoducho proste patrí, zvlášť teda aj do koncovky extrémne silný jazdec G4. Cieľ útoku, zmena cieľa útoku na toho pešiaka na F6, jazdec na E3, teraz pre zmenu na pešiaka na D5. Veľmi teda tej bielej ako keby vychádzajú tie odskoky toho jazdca, že každým ťahom niečo ohrozuje, vytvára nejakú hrozbu. Toto je v šachu veľmi nepríjemné. A tu sa mi zdá, že Zuzka ako keby stratila nervy, bere toho jazdca nepríjemného, ale v podstate dáva jednoducho kvalitu. No a asi čakala, že bude mať za to iniciatívu, alebo teda tých dvoch strelcov, ale aj biela má strelca, má síce napadnutého pešiaka, ale to dokáže vlastne takto efektívne pokryť a zároveň hneď aj ponúka na výmenu dámy, čo je logické, lebo tej bielej by sa to teraz veľmi hodilo. Zuzka nechce teda samozrejme meniť, dáma na E2. No možno teda fakt to dáma, veža na E3, zobrať toho jazdca, bolo také ako keby unáhlené, ale v podstate zrazu by sa tá čierna iba ako keby musela dokola brániť a toto je nebolo po chuti, tak si povedala, že skúsi to ako keby obetovať a znova získať nejakú iniciatívu, ale zrejme sa jej to nepodarilo, aj keď teda vidíme výsledok partie. Veža na F6 nemôže brať, lebo kráľ so strelcom je vo väzbe, dáma na B2, teda B je takisto pešiaka, veža na D6, a tu už budeme možno hovoriť o nejakých aj matových hrozbách, pretože všetky figúry smerujú na toho čierneho kráľa. H6, strelec na D5, dáma na C1, šach,
priatelia, vidíte to, všetky figúry smerujú na toho čierneho kráľa. Čierna síce teraz dáva šach svojou dámou, lenže tá biela sa dokáže pohodlne schovať, povedzme aj na H3. Strelec na D5, veža D5, dáma D2, král H3, dáma na C1, lebo už nemá teda nejaké šachy, chce možno zobrať pešiaka, ešte tu vytvoriť posledné nejaké rozby. Takisto si berie podmušku pešiaka na C3, ktorý je kryty teraz aktuálne iba dámou, ak by dáma odišla, vezme ho aj so šachom a s tempom, to zase není úplne OK, ale toto je už taká trošku akože naozaj technická záležitosť pre tú bielu, túto partiu vyhrať, pretože biela má, čierna má slabého kráľa, plus teda biela má veľmi, veľmi aktívnu tú dámu s vežou a sú tu jednoducho nielen to, že sú napadnutí pešiaci, ale vlastne hrozíme priamo aj nejakými matmi. Dáma A3, veža na B5, dáma na E7, teraz snaží sa vrátiť k tomu svojmu kráľovi na pomoc. Veža na B8 šach, strelec na F8, veža na B7, napadla dámu, tá veža je krytá, pozor na to. Tá dáma tu inak perfektne kryje vlastne aj toho dôležitého pešiaka na C3, aj berie pole, alebo drží pole vlastne veži na B7, no a hlavne teda po tej 7. rade ona niekedy môže vlastne nabehnúť dámu na F7 a vlastne tu hroziť priamo matmi, preto aj sa čierna stiahuje na E8, no a je v takomto ako keby doslova, že v zovretí. Biela si jednoducho zobrala pešiaka, strelec na E7, dáma D5, šach, král G7 a prišla dáma na E6, no a v tejto chvíli sa tá čierna, naša Zuzka bohužiaľ vzdala, pretože je napadnutý ten strelec, je navyše vo väzbe, má jedinú ako keby možnosť toho strelca, keď povedzme nejakým krále v 8, ale teraz je tu ako keby veľa príjemných možností, niečo ako dáma na H6, král F7, dáma H5 šach a táto partia je poľahky vyhratá. Pozrieme si len takúto nejakú kooperatívnu variantu. Úplne v pohode, veža na C7 dobije ešte aj tohto pešiaka a postaví si kľudne ďalšie dámy. Škoda tejto partie, lebo tu Zuzka sa dostala naozaj akože do veľkej výhody. Potom vlastne tá partia išla do takej rovnováhy, ale tá biela chopila sa nejakej ako keby iniciatívy práve napadaním tých pešiakov na F6 a na D5 a s týmto sa nevedela možno Zuzka vyrovnať, tak si povedala, že obetuje tú väžu, čo sa teda ukázalo ako nie úplne najlepšie a tú iniciatívu, ktorú plánovala, že tam bude mať, tak sa jej napokon nepodarilo vydolovať. A kubánska veľmajsterka to zahrala veľmi dobre. No ale poďme k veselšej partii a to hrala naša medzinárodná majsterka bielými figurkami Evka Epková, ktorá vyhrala takisto s medzinárodnou majsterkou Jesibel Mirandou. 2-3, obidve hráčky, teda 2-3, úplne elovo vyrovnané. A toto je moja obľúbená talianská hra, za čo posielam veľký like Evke, že konečne vidím aj taliansku, takže aj talianská hra patrí na také podujatie, akým je olympiáda, z čoho sa teším, že nehrám úplne kolky, aj keď teda samozrejme, že ich hrajem, ale budiš. No a aspoň sa niečo teda aj ja priučím, teraz rozi také krásne A5 a odchyt vlastne toho strelca, preto prišlo A5 z druhej strany, aby jednak vlastne sa snažila rozbiť tých pešiakov, ale aby tu mala aj nejaké možné ústupové pole pre toho strelca. B5, biela to teda blokuje, napada jazdca. Jazdec má inak teraz veľmi také nešikovné polia ústupu, lebo ten pešiak C3 vlastne zaberá tie centrálne polia, takže musí jedine naozaj takto dozadu cúvnuť, čo sa jej veľmi asi nechce. Odtiaľ sa samozrejme vie, ako keby preštrikovať prípadne niekedy na F4, ešte musí tá biela počítať H3 strelec na D7, takže vyháňa alebo zaháňa tie čierne ľahké figúry do tábora naspäť. Išlo G5, OK. No a tu sú ako keby po G5 tá čierna dáva jasne najavo, že teda chce zautočiť na toho, na to ošadové postavenie bieleho kráľa. Inak tu sú akože veľmi lákavé možnosti niekedy akože zobrať toho pešiaka, len práve preto, že vlastne je tu tá ošáda, tak v tejto chvíli
v tejto chvíli by to mohlo byť niekedy aj také akože kontraproduktívne. Samozrejme, z čisto matematického hľadiska je to nezmysel, ale do nejakej blízky je to inak zaujímavé, ale samozrejme z LSGTI je správny postup. Prišlo G4, takže toto je opäť klasický motív, že napadnutý jazdec a otváram vlastne pešiaka na HTI, HX G4 z LS na G4. Čierna má zrazu voľný stĺpec plus môže postupovať vlastne pešiakom háčkovým dopredu a snažiť sa rozbiť to postavenie bieleho kráľa. Toto je inak veľmi nepríjemné pre toho bieleho a som sám zvedavý, aký plán vlastne zvolila Euka a veľmi dobre, akože aj keď teda počítaču sa to možno tak akože pomenej páči, ale D4 je naozaj správny postup a to čisto opäť z metodického hľadiska, čierne nemá ošádu, potrebujeme otvoriť jednoducho centrum a cez to centrum aj my, aby sme získali iniciatívu zaútočiť na toho čierneho kráľa, prišlo jazdec na H5, teda snaží sa ho možno dostať niekde na F4 alebo vymeniť toho strelca na G3. Tu ešte taký kooperatívny variant, ak by sa biela pomýlila a vezme napríklad pešiaka na E5, tak teraz vlastne prichádza o figuru, lebo jazdec vezme strelca na G3 a vzhľadom na väzbu F2 a král H1 ten pešiak nedokáže vlastne toho jazdca zobrať naspäť. Takže pozor na takéto ako keby nazvime to fintičky. Poďme naspäť k partii. Prišlo strelec na H2, teda ustupuje s ním. Jazdec na E6, strelec D5. Aj tá biela samozrejme si tu chystá nejaké možné protiútoky. Nechce ešte toho jazdca meniť, aj keď teda vie, že možno skočí niekedy na F4, odkiaľ by ho mohol vlastne vyhnať toho strelca. Robí veľkú ošádu. DX E5, jazdec na G5. OK, tak je veľmi príznačné, že vlastne ten plán, ktorý zvolila tá biela, že hneď potom G5, že vlastne chce rozbíjať to kráľovské krídlo, tak už tedy mala teda zámysel robiť veľkú ošadu, čo sa práve aj udialo. EXD6 a tu teda Euka nespanikarila a ide hneď po krku tej čiernej a snaží sa aj ona vytvoriť nejaké rozby a otvoriť vlastne ten pešiakový kríd pred čiernym kráľom. Prišlo CXD6, no pozor, zoberá to vežou alebo dámou, dáma je totiž to napadnutá, ten pešiak je krytý so strelcom. Vežou sa to moc nechce brať, aj keď možno to bolo asi lepšie. Lebo ak by to zoberal strelec, tak príde dáma na D6 a zrazu akože dobre, čierna dala kvalitu, ale objektívne v podstate pozrite sa na to. Tieto všetky figúry, v podstate aj ten strelec, mieria na toho bieleho kráľa a tu by sa to skončilo asi veľmi rýchlo. Takže asi bolo možno lepšie zaiskovať, zobrať toto vežou. Teraz vlastne po CXD6 si otvára ako keby stĺpec práve na toho čierneho kráľa. Išla dáma na E2, veža G8, dáma na C4, pekný prevod dámy na C4, hneď dáva šach. Král na B8, E5 a opäť teda otvárame to centrum, plus teda nenapadné je napadnutie prípadné strelca na G4, strelec na H3 a tuto trošku možno asi tá čierna prekombinovala, inak je to akože túto pozíciu poviem pravdu, že by som bielými teda nechcel hrať, aj keď teda Euka to spočítala veľmi dobre, čomu sa samozrejme tešíme, ale inak toto do praktické hry. Takto do bleskovky je toto veľmi, veľmi nepríjemné a takisto aj do praktické hry, lebo síce je tu nejaká, ani toho strelca v podstate nejde zobrať, lebo hneď prichádzajú nejaké odťažné šachy, ale proste to, že útočia na vás všetky tieto figúry, to je veľmi, veľmi náročné. Ona chladnokrvne proste bere pešiaka, napadla dámu teraz, dáma na F6, jazdec na D4, teda uzatvára tú diagonálu a plus teda aj ona môže niekedy naskočiť prípadne na C6 a dáva tu šachy. Strelec na G2, takže obidve už ako keby roztočili taký vabank, taký all-in, to nazvíme. Ale biela bude zrejme pri tom kráľovi rýchlejšie. Strelec na G2, samozrejme nie kráľom, ale strelcom. Strelec, výhoda figúry je tá, že oni dokážu ísť aj dozadu, na toto nezabúdajte. Jazdec H3, šach kráľ H1, veža na G2. Tá čierna naozaj, že všetkými figurami sa snaží dostať tomu bielemu kráľovi a neváha už proste obetovať všetko. Král zobral na G2, dáma G5, čach, strelec na G3. Strelec na G3 trošku ako keby vypúšťa tú výhodu. Čo bolo lepšie teda po tomto šachu na G5? Môžeme si ukázať.
Kálna FTI hovorí, počíta, že drží výhodu a toto bolo lepšie. No priatelia, schválne napíšte mi do komentárov, kto by ste po takom šachu dámu na G5 zahrali Kálna FTI. Viem si to predstaviť zahrať Magnusa Carlsena, viem si to predstaviť zahrať Jirkuša Pecháča, ale 99% smrteľníkov si to fakt neviem predstaviť. Zvlášť keď tu máte, máte proste taký prirodzený ťah ako strelec na G3. Ale teraz v podstate tá biela ako keby stráca výhodu, pretože čierna mohla postupovať jasom dať šach. To v podstate aj sa stalo, ale čierna to spravila trošku z opačného súdka a išla tam tým jazdcom z tretej, z HTI, čo vlastne sa vzdáva opäť trošku ako keby výhody, ja si tam vypnem to, ten počítač, aby ma to neznervozňovalo. Tak, podcenil som Evku, ja kráľ na FTI, perfektný ústup, možno asi aj jediný, lebo inak by sa tu zamotala do nejakých matových sietí. Takže kráľ FTI odvážne, prišlo F5, strelec na F4, dáma na G4, tak tu musela mať Evka akože nervy zo železa. Kráľ FTI, jazdec na D4, jazdec na F4, zobrala, jazdec na FTI, akože mať tu kráľa, ale už teda má minimálne akože nejakú ústupovú cestu, tam, kde sa vie schovať, tak prežila vlastne ten taký vabank, ako keby tej čiernej. No a biela má samozrejme teraz veľkú, veľkú materiálnu výhodu, konkrétne vlastne o celú vežu viacej. A už nejaký útok na toho bieleho kráľa sa nekoná. Ešte teda takéto šachy s vidličkami tu skúša, šach. Ale napriek tomu, že teda čierna do toho naozaj dala, jak sa hovorí, že všetko, tak to skončilo takým spôsobom, že za tú dámu má biela vlastne dve veže a jazdca. Čo je jednoducho čisto aj matematicky výhoda, ale aj v tejto chvíli je to výhoda pre tú bielu, pretože má o figuru viacej a nejaké veľké dramatické šachy tu nehrozia, alebo maty s tou dámou tomu bielemu kráľovi a naopak, keď sa tie veže dokážu odzohrať a skoordinovať, tak jednoducho tá biela proste poberie pešiakov a možno s ečkovým pešiakom si postaví dámu. Čo sa aj vlastne deje? Šach ustúpila, dobre, teraz to ako keby prebehneme. Ona zacúvala vežou naspäť, lebo chce si kryť vežu na A1, ktorý kryje pešiaka na E4, na A4, H5, teda snaží sa aj ona nejaké hrozby ako keby vytvárať. Veža na B1 napadla, šach, veža na B3, jo, tak takéto vtipné ako keby napadnutie. Teraz otázka je, opäť tu bude nejaké taktické okienko, prečo nešlo zobrať dámou na A4, a ja si myslím, že to bolo kvôli nejakému takémuto šachu s rozbami matov, áno, B6. Takto, ak by došlo kráľ napríklad na B8, tak vlastne ide veža na F8 a to je mat. Inak veľmi podobný obrazec, ako sme videli v partii mužov, presne takýto mat tam je rozdiel, takže opäť to máme len ako keby zrkadlovo otočené na druhej strane, na dámskom krídle. A v prípade ústupu kráľa na A6 by prišlo veža na F8 a vlastne by hrozil matom ako keby z A8, čo je naozaj dosť nepríjemné. OK, takže preto nešiel ten pešiak zobrať, dáma na D6, B6 aj tak došiel šach, kráľ A6 vlastne, tu tá biela, nie že ako keby sa v úvodzovkách trápi v koncovke, ale ona vytvára matové hrozby, to je niečo akože fakt nádherné. Dáma na D7, kráľ C3, dáma E8, teda nechce pustiť tú vežu ako keby na tú 8 radu, kráľ D2, dáma na F7, tie figurky inak krásne spolupracujú, lebo sa kryjú navzájom. Pozrite sa, ešte takto dám, že kráľ kryje pešiaka, pešiak kryje jazdca, jazdec kryje vežu a kráľ zároveň ešte kryje aj vežu. To znamená, oni sú v takej ako keby absolútnej súhre, že sa navzájom kryjú a tým pádom tá dáma čierno je bezmocná. Dávam vám tento obrazec do zvlášť do takej pozornosti, prišlo veža B5, dáma G2 šach, kráľ C3, dáma na G7, dáma C2, kráľ B1, teda ten kráľ sa snaží niekde schovať tak, aby nedostával nejaké zbytočné šachy, kráľ A2,
a dáma G4, takže zejme na tom A2 na ATI, toto bude to pole dáma HTI a tu si zejme tá biela počkala, lebo išlo jazdec na BTI. O, tak toto je mrzuté. Toto je mrzuté, priatelia, pozrite sa na to, hrozí jazdec. C5 mat. Normálny jazdec. Ukážeme si to, teraz sa akože tá čierna vzdala, lebo naozaj nie je o čo hrať. Ak by prišlo napríklad niečo ako H4, tak príde krásne naozaj, že do učebníc jazde C5 mat. No a v prípade, že dáma vezme pešiaka na ETI, tak v podstate v tejto chvíli tá väža sa presunie na C8 a hrozí mat vlastne cez A8. Ťažko tomu zabrániť, plus teda hrozí aj druhý mat na C5. Wow. Wow, wow, wow. Táto partia sa Euke naozaj podarila. Oceňujem, akým spôsobom vlastne chladnokrvne zahrala kráľ na FTI tento ústup, ktorý som hovoril, že navrhoval počítač dva ťahy predtým a naozaj je taký, že bál by som sa, teda prežila ten útok tej čiernej, ktorý nebol korektný, ale hrať to v živej partii je extrémne, extrémne nepríjemné. No a napokon teda pretavila tú materiálnu výhodu, nie že sa niekde v koncovke trápila 100 ťahov s pešiakmi, ale vytvorila konkrétne matové hrozby, ktorým superka podľahala. Krásna partia, pozdravujeme do Indie, no a poďme na šachovnicu číslo 1, kde čiernymi hrala naša veľmajsterka Zuzka Borošová proti medzinárodnej majsterke Lisandre Ordaz. Lisandra má o nejakých 60 elo bodov väčší rating, je navyše medzinárodná majsterka, takže opäť sme boli v takej roli, nechcem povedať, že outsider, ale jednoducho papierovo sme boli slabším súperom. Selec G5, toto je také, toto je inak veľmi, veľmi dobré, keď hráte buletky, tak takýto ťah vyskúšať, lebo veľa hráčov vám môže napríklad na tempo zahrať niečo ako E6 a hneď máte dámu. Samozrejme to do klasickej partie s týmto počítať nemôžete. OK, H6, to len to bola taká akože vtipná vsúka, dáma B6. Ten strelec je teda na opačnom krídle, takže hneď sa snaží tá čierna vlastne aktívne ohrozovať to dámske krídlo bieleho, teda konkrétne pešiaka na B2, plus môžu hroziť nejaké šachy na B4. Jazdec C3, E6, dáma D2, strelec E7, výmena. E3, jazdec na D7, jazdec F3, jazdec F6, strelec D3, jazdec F5, väža na C1, takže správne opäť hop na voľný stĺpec, tak ako sme si to už niekoľkokrát povedali, strelec D7, jazdec na E5. Áno, tá biela obsadzuje centrálne pole E5, čo je samozrejme logické. Jazdec na D6, tu sa snaží teda čierna nejakým spôsobom možno aj skočiť na pole E4, alebo možno prípadne niekedy na C4. Malé ošáda. Tak, obidve vlastne hráčky dokončili vývin. Tá biela stojí trošku ako keby aktivnejšie, môžeme hovoriť o drobnej výmene v podaní počítaču, hovoríme o niečom ako plus 0,67. Čierna ešte potrebuje dať zrejme väžu na C-čkový stĺpec a nejakým spôsobom tie svoje figúry vlastne skoordinovať, možno sa pokúsiť o ďalšie výmeny. Väža na C2 samozrejme chce zdvojiť väže a obsadiť ten C-čkový stĺpec. Väža FC8, väža na C1, strelec na E8, BTI, dáma D8, FTI, A6, teda aby sme si podchytili pole B5, kde by prípadne mohli skočiť superové figúry, ale hlavne ak by napríklad ten jazdec niekde odišiel, tak vlastne čierny dostane pod kontrolu práve to spomínané pole B5 a môže sa niekedy pokúsiť napríklad aj o výmenu toho bielopolného strelca. Výmena veží, veža na C8, teda hneď aktívne sa snaží meniť figúry, pretože ten čierny alebo tá čierna je naozaj tak akože trošku má stiesnené to postavenie, tak ako sme to už videli aj pri iných partiách, a výmeny vlastne pomáhajú získavať priestor na koordináciu tých zvyšných figúr, ktoré zostanú na šachovnici. Dáma na B4, dáma C7, dáma C5, dáma D8. Tu sa teda čierna rozhodla nevymeniť tie dámy, pretože zrazu by vlastne tá biela získala prevahu pešiakovú na tom dámskom krídle.
čo by mohlo viesť vlastne k nejakým hneď, povedzme, nejakým ozbijaniam a teoreticky by sme tu mohli vidieť aj nejaké prielomy, do čoho teda sa samozrejme tej čiernej nechcelo ísť, tak radšej takto ako keby bezpečne B6, A5, zrazu máme dánske krídlo ako keby úplne zafixované, dáma C2. Ak by to bolo v opačnom garde, že strelec by stal za tou dámou, tak samozrejme hovoríme tu o matových rozbách. Ešte samozrejme pole H7 je kryté jazdcom. Teraz už samozrejme nejaká výmena dám je čiernej pochuti. To by jej nevadilo, lebo tí pešiaci vlastne túto už zostávajú zablokovaní, takže nejaké pešiakové prielomy nehrozia. Vidíme, že partia je v úplnej rovnováhe, no a obidve hráčky ešte teda ťahali koncovku. Opäť vidíme zapojenie kráľov do hry, v podstate okamžité zapojenie kráľov do hry, E5. Tá biela stále má viacej priestoru, ale takúto koncovku Zuzka samozrejme vie hrať. A vie, že tu len teda sa netreba nejakým spôsobom úplne opustiť. F6, proste výmeny, ponúkla výmenu aj toho jazdca na tú výmenu, teda biela nepristúpila. Kráľ F7, kráľ G5, jazdec na A6. Ten pešiak na G6 môže byť nejakým spôsobom slabinou, pretože ak by sa čierne podarilo previesť jazdca, tak zrazu vlastne ten pešiak je pod takým dvojitým útokom. Na druhú stranu po jazdec na C5 vlastne aj tá biela prichádza o pešiaka a predsa len tá čierna má vlastne kráľa na tom kráľovskom krídle, kde ak by došlo, povedzme, ak stráte pešiaku na G6, tak stále ten kráľ akože tu vie tých pešiakov chvíľu ešte zastavať, kdežto na tom dánskom krídle, tak tam by už tých pešiakov vlastne nemal kto zastaviť. Takže prišlo F5, zobrala, jazdec na C5. V prípade vlastne bránia pešiakov by prišlo niečo takéto. Môžeme si ukázať kooperatívny variant, ktorý predpokladám, že by nasledoval niečo na tento spôsob. D4 povedzme, kráľ E4, D3, kráľ D3, kráľ vezme na E5 a v podstate sme v úplnej remizovej koncovke. Ale biela teda mala samozrejme chuťky na výhru a vytvára si tzv. Krytého voľného pešiaka, čo je veľmi, veľmi nepríjemné, pretože zrazu ten kráľ teda ho musí brániť, kráľ alebo nejaká iná figura, alebo inak by hneď išiel do dámy. Čierna vlastne veľmi dobre toho kráľa umiestnila, alebo má ho umiestneného, možno to tak aj typla, že sa vlastne tá biela bude snažiť o prielom práve na tom kráľovskom krídle, ale vzhľadom na tých jazdcov, ten jazdec tu stojí teraz dobre, lebo vie aktívne napádať aj teda odtiaľto pešiaka, alebo keď sa aj vráti naspäť, tak vie ozovať opäť toho pešiaka na B3, čo sa aj deje, šach. Hop, kráľ na F4. Teraz ak vezmem na B3, tak samozrejme tá biela BE na E6, D4, takže aj čierna si vytvára hrozbu voľného pešiaka. F7, kráľ na F8. Áno, ja to ešte takto vrátim. Samozrejme nie zobrať jazdca, lebo si postaví bielý dámu. Kráľ na F8, D3, to znamená kráľ E2, snaží sa takisto blokovať toho pešiaka, D3, kráľ na E3, kráľ E7. Toto je inak taká náročná jazdcová koncovka. Biela evidentne sa snažila o výhru. Zrejme videla aj to, čo sa dialo na ostatných šachovniciach. Inak možno keby tie partie alebo ten zápas vyhrávali, tak by pristúpila skore už na tú emízu, ktorú Zuzka jej tak nenapadne tam ponúkala vlastne výmenou tých figur, ale zrejme aj to, čo videla, že sa tam deje, tak išla ako keby a trošku aj iskovala a išla teda, sa snažila hrať na výhru, ale tu vidíme, že veľmi ťažko sa robí nejaký progres alebo pokrok jednej či druhej hráčke. Dáma zobrala, no a táto koncovka je už emizová, lebo bielej sa podarí jednoducho dobiť vlastne toho pešiaka na A5, alebo kľudne iba obetovať jazdca za neho a tá koncovka je proste emizová, lebo s kráľom a jazdcom samotnému kráľovi nevieme dať mat. No, nič to menej, Zuzka to perfektne ustála a čo je dôležité, vyhrávame s
favoritom tohto zápasu s Kubou. A ideme do posledného kola, síce s ťažkou štartovacou pozíciou je dosť možné, že dostaneme opäť veľmi silného supera, a teda nie, že je to možné, to je na 100%, že dostaneme silného supera, ale jednak si zahráme s kvalitným superom a dvak môžeme my ako Slovensko iba už prekvapiť v tom najlepšom svetle. Napokon doteraz, čo naši reprezentanti predvádzajú na šachovniciach, je jedno úžasné šachové predstavenie a ja im držím palce, aby v ňom naďalej pokračovali, ešte v tom poslednom kole sa im zadarilo. Ďakujem vám za pozornosť, budem rád za váš like, odber tohto kanálu alebo komentár, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.